diváci, vítam vás v júnovom vysielaní Slovak Spektra. V dnešnom diele máme pre vás pripravený rozhovor s Radovanom Korčekom o jeho výskume integrovanej fotoniky. Milí diváci, dnes na Slovak Spectrum máme vzácneho hostia, Radovana Korčeka. Dobrý deň, pán Korček. Ďakujem za pozvanie. A vy ste prišiel sem zo Slovenska. Povedzte našim divákom trošku o sebe a odkiaľ zo Slovenska prichádzate. Ja pochádzam z obce Štrba pod Tatrami. Aktuálne som študent Žilinskej univerzity v Žiline. Aktuálne pracujem na mojom doktoráte a to je vlastne dôvod, prečo som prišiel do Kanady. A čo presne študujete? Problematika, ktorej sa venujem, je predovšetkým integrovaná fotonika. Môj titul prevažne zo Žilinskej univerzity je v oblasti telekomunikácie, takže ja sa zameriavam, či už sa jedná o tú oblasť telekomunikácií alebo datacentier, alebo v dnešnej dobe, keďže už študujem to PhD, tak sa jedná teda o integrovanú optiku. A využitie integrovanej optiky, či už sa jedná o pre telekomunikačné účely alebo pre nejaký quantum computing a rôzne takéto oblasti. A určite pracujete aj na rôznych projektoch. Na čom konkrétne pracujete? Aktuálne vlastne dôvodom mojej cesty, ktorú som tu prišiel, je zapojiť sa do projektu, ktorý sa venuje kvantovej fotonike. A môjim účelom je vlastne taká čiastková úloha, kde sa jedná o navrhnutie mriežkových väzobných členov pre integrovanú fotoniku, pre kvantové zariadenia. A ako k tomu prišlo, že ste prišiel sem do Kanady? Vlastne je to založené na takej tradícii, pretože môj školiteľ, doktor Daniel Benedikovič, bol vlastne tiež študentom, keď on študoval PhD, tak tiež navštívil Kanadu. Navštívil tu doktora Pavla Chebena a ja opäť vlastne pokračujem tejto tradícii, že znova prišiel som do Kanady za môjim štúdiom. A toto štúdio je financované len vami, alebo máte aj nejaké štipendium na to? Toto štúdium je sponzorované národným štipendijným programom, ktorý je zastrešovaný ministerstvom školstva Slovenskej republiky. Uh-huh. A ako dlho ste tu? Aktuálne som tu už 3 mesiace. A je to váš prvýkrát v Severnej Amerike alebo v Kanade? Áno, toto je prvýkrát, čo som teda opustil Európsku úniu. Ako viac menej, veľmi sa mi tu páči. Kanada je veľmi pekná krajina. Či sa jedná už o prírodu, alebo aj ľudia sú tu veľmi prívetiví, veľmi kamarátsky. Takže je to taká zmena, ale veľmi dobrá zmena. Zmena, že sú priateľskí tu v Kanade? Na Slovensku samozrejme tiež, ale sú tu ľudia takí viac otvorení, by som povedal. Čiže to je taký hlavný rozdiel. A mali ste aj príležitosť sa ísť pozrieť mimo Otavy? Väčšinu času som strávil teda v Otave, ale jednu vec, ktorú som išiel, tak navštívil som teda Národný park Gatineau. Taktiež som navštívil hokejový zápas NHL, Ottawa Senators. Čiže to sú také dve veci, ktoré som opustil Ottawu. Ale predovšetkým sa zdržujem v tejto oblasti. A som počula, že vy ste športovec. Máte obľúbený špeciálny šport? Tak za mladá som súťažne robil bežecké lyžovanie. Taktiež sa rád venujem rôznym zimným športom, či už sa jedná o zjazdové lyžovanie alebo teda bežecké lyžovanie. Taktiež počas leta, či už sa jedná o tenis alebo teda návštevu posilovne rôzne. Teda ja preferujem šport, čo najviac, minimálne 5 krát do týždňa. Za tie 3 mesiace, čo ste tu v Kanade, čo ste vlastne nadobudli? Akú skúsenosť alebo akú vedomosť? Tak v prvom rade som nadobudol také, že vzťahy, ktorým môžeme ďalej pokračovať a či už sa jedná teda o kontakt s pánom doktorom Chebenom, kde by sme teda radi pokračovali v ďalšej spolupráci, alebo či už sa jedná z Carleton University, tam napríklad s rôznymi profesormi alebo študentami. Taktiež ja som nadobudol veľa skúseností v projekte, do ktorého som sa zapojil, čiže pri návrhu fotonických zariadení. Taktiež som sa nie úplne priamo, ale bol som teda zapojený do nejakých tých meraní, čiže tam sú ďalšie skúsenosti, ktoré som nadobudol. Takže je to také široké spektrum, na čom som sa podielal počas môjho pobytu.
A keď prídete naspäť na Slovensko, čo vás čaká na Slovensku? Tak na Slovensku ma čakajú aktuálne také študijné povinnosti, čiže mám tam nejaké skúšky, ktoré musím absolvovať, taktiež mám nejaké práce, ktoré musím napísať. Taktiež, keďže som navštívil teda druhú krajinu, bolo by dobre nejaké mať výstupy, či sa jedná vo forme článkov alebo publikácií teda. Čiže je toho veľa a budem mať nabitý program, keď sa vrátim na Slovensko. No, tak prajem vám veľa úspechov vo vašom štúdiu, všetko dobré a dúfam, že sa možno ešte uvidíme raz v Kanade. Bol by som rád, keby sa takýto pobyt zopakoval niekedy v budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem za pozvanie. Minulý mesiac sme mali česť u nás privítať vzácnych hostí z Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave, pani Ľudmilu Čábiovú, dekanku Fakulty masmediálnej komunikácie a pána Jana Višňovského, vedúceho katedry masmediálnej komunikácie. Ich tím spolupracovníkov sa zúčastnil Medzinárodnej vedeckej konferencii v Toronte, kde prezentovali štúdie v rámci projektu Mediadel a do Ottavy ich priviedol záujem o naše vysielanie. Pozrite sa na náš rozhovor. Milí diváci, dnes mám čest privítať u nás v štúdiu na Slovak Spectra veľmi vzácnych hostí. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujeme pekne za pozvanie. Dobrý deň, ďakujeme veľmi pekne. Sme veľmi vďační, že ste nás pozvali sem do vášho štúdia a že môžeme teraz chvíľu s vami pobudnúť a porozprávať o našej ďalšej spolupráci s vašou televíziou. Mohla by som vás poprosiť, aby ste sa predstavili našim divákom? Moje meno je Ľudmila Čábiová, som dekanka na Fakulte masmediálnej komunikácie Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Som teda vysokoškolský pedagóg, ale teda profesne sa venujem oblasti marketingovej komunikácie. Ďakujem pekne za pozvanie ešte raz. Moje meno je Jan Višňovský a takisto pôsobím na Fakulte masmediálnej komunikácie na Univerzite svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Som vedúcim katedry masmediálnej komunikácie. A čo sa týka môjho takého profesijného smerovania, tak venujem sa predovšetkým aktuálnym otázkam teória praxe žurnalistiky aj v kontexte vývoja informačných a komunikačných technológií. No a mojou takou srdcovou témou a záležitosťou je história televízie v Spojených štátoch amerických a vo Veľkej Británii. Sa fakulta masmediálnej komunikácie na Univerzite svätého Cyrila a Metoda v Trnave Čím sa vlastne zaoberá? Naša fakulta je najväčšou mediálnou fakultou na Slovensku a naše študijné programy, ktoré máme, sú masmediálna komunikácia, marketingová komunikácia, takisto najnovší študijný program Digitálne hry, ktorý je teda veľmi obľúbený. Ďalej je to študijný program, ktorý poskytujeme v anglickom jazyku, ktorý sa nazýva Vzťahy s médiami a posledný program je Aplikované mediálne štúdia. Čiže keby sme to mohli tak zhrnúť, tak zaoberáme sa teda naozaj médiami z tých rôznych interdisciplinárnych pohľadov. Ak môžem ešte doplniť, pani dekanku, dovolím si podotknúť, že naša fakulta má viac ako 2000 študentov v dennej aj v externej forme štúdia a takisto poskytuje študijné programy, či už v bakalárskom stupni, v magisterskom, ale rovnako aj v doktorandskom stupni štúdia. A je teda najväčšou verejnou fakultou, ktorá je orientovaná na oblasť médií, dá sa povedať aj marketingu a marketingovej komunikácie. Wow, ale tak som veľmi nadšená vás privítať tuto v štúdiu. To je ozaj niečo veľmi vzácne pre nás na Slovak Spectra. A čo vás vlastne priviedlo do Kanady? No, my sme tu aj so svojimi kolegami, nás je vlastne 9 dnes v Ottave. Takým základným dôvodom, prečo sme prišli, je naša účasť v jednom medzinárodnom projekte. A prišli sme sem na medzinárodnú vedeckú konferenciu, ktorá je v Toronte v týchto dňoch, kde teda budeme prezentovať naše štúdie. No a pokiaľ ide o tento projekt, ide o projekt Mediadel.com, tak znie jeho pracovná skratka. Je to projekt, na ktorého riešení sa zúčastňuje
14 krajín a 17 partnerov z krajín zo západnej, strednej a východnej Európy. A projekt Mediadelcom, alebo tiež my ho pracovne nazývame H2020, Horizont 2020, sa zaoberá aktuálnymi otázkami médií, mediálnej komunikácie a predovšetkým príležitosťami a rizikami media landscape, alebo teda mediálnej krajiny v týchto 14 partnerských krajinách. No a vedúcim tohto projektu je Univerzita v Tartu v Estónsku a vedúcou celej projektovej skupiny je profesorka Haliki Haro Lloyd z Univerzity v Tartu a druhou takou významnou osobnosťou je Eblaug z Norska. No a v rámci našej fakulty na tomto projekte spolupracujeme spolu 9, no a zúčastňujeme sa konferencie, ktorú poriada Medzinárodná komunikačná asociácia tento rok v Toronte. No a budeme participovať práve v paneli, kde sa stretávajú riešitelia tohto projektu. Ako vám pomôže táto konferencia predstaviť tento projekt? Pokiaľ ide o riešenie tohto projektu, tak začal sa riešiť v roku 2021. Prebehlo už niekoľko stretnutí aj teda v iných krajinách, napríklad v Poľsku, vo Varšave, prípadne v Bulharsku, v Sofii. No a práve táto Medzinárodná komunikačná asociácia je skutočne veľmi dobrou platformou na predstavenie doterajších výsledkov riešenia projektu, ale zároveň poskytuje priestor na to, aby sa riešiteľský kolektív dohodol, ako bude postupovať ďalej a dá sa povedať, že aj šíril poznatky, ktoré získal doteraz teda nielen prostredníctvom výstupov napríklad v odborných časopisoch, alebo aj na webovej platforme, prípadne prostredníctvom podcastov, ale teda aj takouto formou. Inak celkovo na tejto konferencii participuje viac ako 4 000 účastníkov, takže skutočne ide o veľké celosvetové podujatie. Wow. A sme veľmi radi, že práve aj tým z takej malej krajiny, ako je Slovensko, môže byť jeho súčasťou. No prajem vám teda ozaj veľa úspechov v tom predstavení toho projektu, lebo to bude ozaj niečo veľmi špeciálne, takže... Ďakujeme pekne. Chcela by som vlastne povedať, že väčšinou Slovak Spectrum kontaktuje ľudí, ktorých by sme chceli pozvať na náš program. Ale tentokrát ste vy kontaktovali nás. Tak povedzte nám trošku, ako ste sa dozvedeli o Slovak Spectrum? Ako k tomu prišlo? Áno, no s tým, keď sme teda vedeli, že ideme do Kanady a že ideme teda do Toronta, tak sme chceli ten čas v Kanade využiť aj z toho iného pohľadu, nielen teda súčasť na konferencii, ale teda chceli sme trošku sa stretnúť s ľuďmi, ktorí pracujú v médiách. Chceli sme sa teda dostať do nejakých médií. A máme teda kolegov, ktorí tiež teda už boli v Otave a dali nám kontakt, ktorí tu robili teda výskumy, čo sa týka z oblasti historických vied a etnológie, takže nám dali kontakt a my sme teda veľmi radi, že aj z toho iného uhla pohľadu sme videli vlastne, ako vzniká taká relácia, akí ľudia na nej pracujú a je to naozaj pre nás taký vzácny okamih, že sme ako si súčasťou programu, ktorý teda budú vidieť potom Slováci, ktorí žijú tu v Otave. No vlastne budú to vidieť, keď budú chcieť po celom svete, lebo program je aj na YouTube, takže si to môžu stiahnuť a môžu sa pozrieť. Budeme šíriť, ako sa nám bude dať aj študentom všetkým, ktorých teda máme, budeme ich o tom informovať, aby si vlastne pozreli aj ostatné teda relácie, ktoré vznikajú v tejto televízii. Som veľmi nadšená, že máte aj veľa študentov, lebo dúfam, že možno by bola nejaká príležitosť spolupracovať s vami a s vašimi študentami. Myslíte, že by to sa mohlo uskutočniť? Áno, no my by sme boli, myslím si, že veľmi radi, aj si myslím, že sme schopní vlastne pomôcť vytvárať obsah televízie, pretože teda máme naozaj šikovných študentov a ešte šikovných pedagógov, ktorí týchto študentov vedú a ktorých ich teda učia. Takže je to už teda asi na takej ďalšej vzájomnej komunikácii, že aký obsah by sme teda mohli tvoriť, ale teda aj my máme moderné HD štúdia, teda aj ostatné rôzne technológie, vytvárame
môžem teda potvrdiť naozaj kvalitné relácie, čiže ak bude záujem aj zo strany vlastne televízie, tak budeme veľmi radi, keď sa nejaké študentské filmy alebo teda relácie budú môcť odvysielať v televízii. No budem aj ja rada, lebo potrebujem pomoc so Slovak Spectrum, takže veľmi privítam spoluprácu s vami. Aj my budeme veľmi radi, budeme čakať teda na taký ďalší podnet z vašej strany, že čo by to teda mohlo byť, akej oblasti by sa mohli teda študenti venovať. No, viem, že ste spomínali, že ste prišli do Toronta na konferenciu, teraz ste v Ottawe, tak ako dlho plánujete byť v Ottawe a ako dlho plánujete byť v Toronte a či plánujete ísť aj niekde inde v Kanade? Ako som spomínal, primárnym dôvodom našej návštevy Kanady je účasť na tejto medzinárodnej konferencii a stretnutie k projektu. Sme veľmi radi, že sme si našli čas a vy ste si našli čas a teda prišli sme aj do televízie. V Ottawe plánujeme zostať 2 dni. Radi by sme ešte stihli vidieť aj Montreal a potom sa vrátime opätovne do Toronta, kde okrem účasti na konferencii máme rovnako ešte ďalšie stretnutia na univerzitách v Toronte, kde by sme rovnako chceli rozvíjať našu spoluprácu. Takže chceme skutočne využiť tých 10 dní, počas ktorých budeme v Kanade plodne a nadviazať a rozširovať tú spoluprácu skutočne v takej miere, v aké to bude možné. No možno, že je to ešte veľmi skoro sa vás pýtať o dojmoch v Kanade, lebo keď ste len včera prišli, takže moc ste z tej Kanady nevideli. Ale povedzme, tá cesta z Toronta do Ottavy, máte nejaké dojmy? Ako je to naozaj ešte skoro hovoriť, tie prvé dojmy, sme prišli na včera večer a tá cesta bola úplne akože super, ak môžeme povedať. Nebolo veľmi veľa aut a kolega teda nás viezol na takom väčšom aute a zvládol to úplne perfektne, takže sme teda veľmi radi, že sme sa bezpečne dostali sem. Ale teda, keď môžem povedať tak z ľudí, že tie prvé dojmy, alebo prvý kontakt s ľuďmi, ktorý máme, je teda s ľuďmi z tejto televízie v podstate a s vami. A to naozaj môžem povedať, že je veľmi, veľmi pozitívny. Ste naozaj všetci veľmi milí, ochotní a aj takí ústretoví. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem za také privítanie a za to, že vlastne tie prvé dojmy a práve vlastne s ľuďmi, ktorí sú zo Slovenska, sú teda úplne úžasné. A ja by som sa vám chcela aj veľmi pekne poďakovať za všetko, čo aj vy tu vlastne robíte pre túto komunitu aj pre Slovensko tu v zahraničí. Ďakujem veľmi pekne. No a som rada, že ste mohli prísť a veľmi si to cením tiež, že sme mali chvíľku času sa porozprávať a veľmi, veľmi sa teším na tú našu spoluprácu, ktorú ste ponúkli a dúfajme, že tie vstyky zostanú na roky a roky. A na záver vám prajem všetko najlepšie a veľa úspechov na tej konferencie s vašim projektom a aby ste si popozerali aj Montreal, možno Toronto, nezabudnite Niagaru a prajem vám veľa úspechov do budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne, aj my vám prajeme a najmä veľa zdravia. Ďakujem. Rovnako ďakujeme veľmi pekne za pozvanie a všetko dobré do budúcnosti vám prajeme. Ďakujem pekne. Aj v tomto programe vám prinášame video sprostredkované Centrom tradičnej kultúry v Myjave. V centre pozornosti je fenomén paličkovej tylovej čiapky, ktorá reprezentuje špecifickú tradičnú textilnú kultúru v Myjave a okolí. Tradícia paličkovania tylových čipiek v oblasti Myjavskej pahorkatiny siaha do 80. rokov 19. storočia, kedy sa v Krajinom usadili dve sestry, čipkárky z českého mesta Vamberg. Miestne ženy učili paličkovať čipky podľa flanderských a vamberských vzorov. Pletením sa zaoberali ženy rôzneho veku. Čipky plietli buď pre svoju potrebu, alebo ich predávali.
Tylová paličkovaná čipka ako významná súčasť tradičnej výtvarnej a odevnej kultúry Mijavskej pahorkatiny sprevádzala život človeka od jeho narodenia cez dôležité životné udalosti až po smrť, pričom dodnes plní svoju kultúrno-spoločenskú funkciu. Čipka je dominantným ozdobným prvkom hlavne na sviatočnom a obradovom kroji, kde sa nachádza na ženských čepcoch, dievčenských ručníkoch, rukávcoch, zásterách, svadobných pólách, krížnych ručníkoch i detských čepčekoch a košielkach. Tylová čipka je ozdobným prvkom profánnych textílií používaných pri krste a pohrebe. Tiež je obľúbeným interiérovým dekoračným prvkom, napríklad na poličkách kredencov, obrusoch, vreckovkách či ozdobných uterákoch. Tylové čipky tvoria súčasť obradného liturgického odevu evanielických duchovných, nazývaného kamža a tabličky. Taktiež lemovali a zdobili okraje rôznych liturgických textílií, napríklad oltárneho rúcha. K paličkovaniu tylovej čipky potrebujeme valec, ktorý nazývame u nás baba. Ďalej na ňom remeň, vybodkovaný, poprepichovávaný, krosienka, na ktorých nám baba drží, paličky, niť, tenku, šiaci bavlnený hodváb, alebo potom ešte aj takúto hrubšiu niť, ktorá sa bude používať na obťahovačku, čiže šnorovku. Nožničky a špendlíky na zachytávanie väzieb. Keď máme dosť namotané, zachytíme si špeciálnym uzlíkom paličku, aby nám nepadala, keď sa zavesí na špendlík. A máme jeden pár nachystaný. Základ všetkého je tylová väzba. Základným ornamentom je slepé očko. Ďalším prvkom dôležitým je gulaté očko. Následnými prvkami sú hranaté očko a plátenko v očku. Ďalším prvkom je krúpok alebo krúpka. Na každý špendlík zavesíme 2 páry paličiek s tenkými niťami a môžeme začať. Prvý pár sprava a prvý pár zľava. Oba páry 2-krát zatočíme, prostredné paličky prekrížime doprava a každý pár novovzniknutý 2 razy zatočíme. 1, 2, doľava. 1, 2. Dáme špendlík. Základným prvkom krajňanskej tylovej čipky je tylová väzba. Do nej sa dávali rôzne očká, ktoré vytvárali jednotlivé ornamenty. Najjednoduchšie očko a základné je slepé očko. Potrebujeme šnorovku, čiže hrubšiu niť, ktorá sa vkladá do tylovej väzby a celý ten ornament nám potom zväčšuje. Ďalším prvkom, ktorý sa využíval, je gulaté očko, opletané tiež šnorovkou. Následne doplňame tylovú väzbu na ľavej a pravej strane. Vzory pletie čipkárka z pamäti alebo podľa už hotovej čipky. Čipky majú tvar pásu, ktorý je na jednom okraji rovný. Druhý okraj je buď rovný, vtedy je to mrežka, alebo sú na tomto okraji oblé zuby. Vtedy hovoríme o čipke alebo cipke. V čipkách sa vyskytujú predovšetkým geometrické a rastlinné motívy, zriedkavo motívy zvierat a predmetov. V súčasnosti sa v regióne paličkovaniu venujú čipkárky, prevažne združené v klube pletenej cipky Brezová a v klube krajňanskej čipky. Spôsobom pletenia a vzormi
nadväzujú na tradície pletenia čipiek v tejto oblasti. Nositeľkami prvku sú aj obyvateľky Mijavskej Pahorkatiny, ktoré pri sviatočných, slávnostných príležitostiach i folklórnych podujatiach nosia ľudový odev. Taktiež sú nimi evanielické farárky a farári, keďže paličkované čipky sú súčasťou ich sviatočných liturgických odevov, ako sú kamža a tablička. Dôležitú úlohu pri udržiavaní prvku zohráva už vyše 60 rokov folklórne hnutie v regióne. Tylová čipka je súčasťou ženského scénického odevu, ktorý je častokrát tvorený z pôvodných krojových súčastí. Na udržiavaní prvku sa podieľajú aj ženy ovládajúce spôsob úpravy tradičného odevu, tzv. Uvazovačky, i krojárky, kostýmérky, starajúce sa o úpravu i údržbu súčastí ľudového odevu a krojové fondy folklórnych kolektívov. Centrum tradičnej kultúry v Mijave dokumentuje a archivuje fenomén tylovej paličkovanej čipky, usporadúva kurzy, organizuje podujatia zamerané na jej propagáciu a popularizáciu ako špecifického prejavu tradičnej textilnej kultúry Mijavskej Pahorkatiny. A takto na ľudovú nôtu sme zakončili posledné vysielanie pred letnými prázdninami. V mene organizačného výboru Otavského zboru KSL vás chcem pozvať na piknik, ktorý sa bude konať dňa 20. augusta o 11. hodine ráno vo Vincent Massey Parku v sektore S2. Informácie ohľadom registrácie a vstupného vidíte na obrazovke. Všetci ste veľmi vítaní. Náš nasledujúci diel si môžete pozrieť nedeľu dňa 24. septembra 2023 o 11:30 a v reprízach v útorok 26. septembra o 17:30 a v sobotu 30. septembra o 11:30. Tento program je sponzorovaný Úradom pre Slovákov žijúcich v zahraničí a Kanadskou slovenskou ligou. Prajeme vám príjemné a slnečné leto a dovidenia na budúce.